Cestič maný, bystrá voda pretekáva. Už ma ten môj najmilejší zanecháva. Máte radi folklór, ľudovú architektúru, jej históriu a netradičné remeslá? To všetko vás čaká v Rajeckej doline a jej rázovitej obci, ktorá preslávila Dedovizeň a celé Slovensko. Obec Čičmany leží v lone Strážovských vrchov na rozhraní Hornej Nitry, Stredného Považia, takmer pri pramení rieky Rajčianky. S nadmorskou výškou 655 metrov je najvyššie položeno v obcov v Žilinskom okrese. Prístup do obce je od Žiliny a Rajca, od Prievidze alebo od Trenčína, cez Ilavu a Košecu. Príroda v okolí je príťažlivá pre turistov, hodná na oddych, zber húb a liečivých rastlín. V zimnom období majú návštevníci možnosť lyžovania v lyžiarskom stredisku Javorinka. V lete sú využívané turistické a cyklistické trasy a z vrchu Javorinka je možný paragliding a závesné lietanie. Architektonické, krojové a nárečové zvláštnosti spolu s neobvyklým názvom obce priviedli viacerých etnografov k domnienke, že praobyvatelia Čičmian sú cudzieho, predovšetkým balkánskeho pôvodu. Jej zástancovia vychádzajú z viacerých zvláštností obce. Názov pripisujú skomolenej podobe mena bulharského cára Šichmana, respektíve Šušmana, ktorý na konci 13. storočia zasiahol do bojov proti Tatárom. Keďže priame historické pramene neexistujú, teória sa opiera o známu skutočnosť, že v rámci dosídľovania Slovenska po tatárskom vpáde koncom 13. a 14. storočí prichádzali k nám aj kolonisti z Balkánu. Doba historicky zodpovedá kolonizácii na valašskom práve, ktorá zasiahla predovšetkým horské oblasti Slovenska a pre najstaršie osídlenie Čičmian mohla byť rozhodujúcou. Valašsko-pastierská kultúra je javom celobalkánskym. Mohli do vzniku starých Čičmian zasiahnuť i Bulhári, ktorí zanechali po sebe krojové či staviteľské prvky. Osídľovanie na valašskom práve sa dialo údoliami Strážovských vrchov od Zliechova a Valašskej Belej. Svedčí o tom neskorší vývin obce, ktorá administratívne, cirkevne i kultúrne inklinovala k Zliechovu po celé ďalšie storočia. Menší kolonizačný prúd do Čičmian možno predpokladať i údolím rieky Rajčianky, ktorým viedla stará obchodná cesta spájajúca Hornú Nitru s Považím. Počas storočí sa tu vystriedalo niekoľko vlastníkov. Od Mikuláša z Turca cez rodinu Rakovskú až po spojenie majetkov panstva Záblackého s viacerými ďalšími rodinami Seréniovcov. Do začiatku 20. storočia vlastnili Čičmany rodiny Telekijovcov a Bertholdovcov. Nepriaznivé životné podmienky, živelné pohromy a nerovné spory so zemepánmi spôsobili odchody na sezónne práce do vzdialených miest a postupné vysťahovávanie obyvateľstva. Veľa obyvateľov a rodín odchádzalo v 30. rokoch 20. storočia na americký kontinent, do Dalmácie, Francie, Belgicka a Rakúska. Požiare v rokoch 1907, 1921 a 1945 zničili vzácne zrubové stavby, zmenili celkový vzhľad obce a spôsobili ústup výstavby tradičných dreveníc pred murovanými a zmodernizovanými domami. Vyletela lastovienka ze skály. Vyletela lastovienka ze skály. Tej noci máš ty a chlapci boskáli. Jeden líčko, druhý líčko, tretí tvár.
Jeden líčko, druhý líčko, tretí tvár, a ten štvrtý celú noc ku se mnú spal. Obec je známa starobylou a unikátnou architektúrou, maľovanými zrubovými drevenicami. Pre ich záchranu bola dolná časť obce v roku 1977 vyhlásená za pamiatkovú rezerváciu ľudovej architektúry. Je v nej 110 objektov, z toho 36 národných kultúrnych pamiatok. Architektúra obce Čičmany pripomína aj dnes perníkové domčeky, a to hlavne pre geometrickú ornamentálnu výzdobu vonkajších stien domov, ktorá sa začala používať asi pred 200 rokmi. Tieto objekty sú cenným dokladom technickej vyspelosti, majstrovskej zručnosti a estetického cítenia obyvateľov. Obec Čičmany sa v dôsledku nedostatku pracovných príležitostí vyľudňovala a je vyľudňuje. V roku 1977 bola zatvorená u nás škola a v roku 1987 bolo v obci 352 obyvateľov s trvalým bydliskom, v súčasnosti je 165 obyvateľov s trvalým bydliskom. V 80. rokoch 20. storočia začína u nás nový trend, a to vracajú sa rodáci a deti rodákov. Začínajú sa opravovať schátralé drevenice, ktoré sa prebudovávajú na rekreačné víkendové domy, a prichádzajú aj noví rekreanti, ktorí vlastne budujú si rekreačné obydlia a vzniká dosť veľká komunita rekreantov v našej obci. Obec je zaujímavá aj ľudovým krojom a výšivkami s geometrickou ornamentikou. Ľudový odev je zhotovený z bieleho plátna a je z výtvarného hľadiska najpozoruhodnejší. Veľký podiel na hodnote a popularite čičmianského kroja má výšivka, ktorá vyniká svojou technickou dokonalosťou, bohatosťou motívov a ornamentálnou a farebnou kompozíciou. Práve zo spôsobu ornamentálnej výzdoby i červeného vlneného tkaného pásu, ktorý je súčasťou ženského odevu, sa predpokladá balkánsky pôvod čičmian. Starobylý ráz, ktorý si čičmianský kroj zachoval dodnes, ako aj ľudový odev okolitých dedín, poslúžil etnografom ako model pre rekonštrukciu staroslovenského odevu. Našťastie, tradičné čičmianske výšivky zachovávajú tunajšie ženičky. Jednou z nich je aj 93-ročná Emília Radenová. Ešte stále sa od nej môžu učiť aj mladšie ženy. Tak u nás sa vyšívajú výšivky väčšinou na bielom plátne a vyšívajú sa kľukované alebo zapletané, to už podľa toho, že kto čo vie alebo aké pre tú domácnosť potrebuje. Farby, ktoré prevládajú na týchto čičmanských výšivkách, sú väčšinou ohnivá, žltá, vrbová, a potom už každý aj podľa svojho si to skombinuje, aby to pasovalo, tie výšivky. A potom sú aj výšivky, ktoré sa vyšívajú ako na bledo, na zlato, tak to sú tieto výšivky, tiež sa vyšívajú väčšinou na bielom plátne a väčšinou iba na dve farby, aby to trošku tak vyniklo, aby to nebolo také miešané. Z murovanej architektúry stojí za pozornosť tunajší kostol, ktorý bol postavený na základoch staršej stavby, pravdepodobne zvonice s modlitebňou. Svedčí o tom správa o zvone z roku 1588. Z pôvodného zariadenia sa zachoval hlavný oltár. Pôvodný obetný stôl bol nahradený stolom z tvrdého materiálu. Kazateľnica bola obstaraná z tužiny a bočný oltár Panny Márie bol vybudovaný v roku 1803. Orgán z roku 1738 je v klasicistickom štýle. Nachádzame sa v obci Čičmany v rímskokatolíckom chráme, ktorý je zasvetený povýšeniu Svätého kríža. Tento chrám bol postavený v roku 1669, čo je hodnotné, je orgán, ktorý je z roku 1738, a hlavný oltár z roku 1798.
Tento chrám bol kompletne zrekonštruovaný pred niekoľkými rokmi, kde sa urobila celá vonkajšia fasáda, odvodnenie kostola, betónový veniec, nový krov, dal sa medený plech na vežu. A čo je také zaujímavé je, že na veži sú ornamenty, ktoré sú pôvodne žičmanské a tieto ornamenty sú zo zlata. Naša farnosť je síce malá, ale tento chrám slúži nielen domácim veriacím, ale aj turistom, ktorí v hojnom počte navštevujú Čičmany. V obci sa nachádza excercíčne a rekreačné stredisko nitrianskej diecézy Dom svätého Bystríka. Rozvoj cestovného ruchu je z hľadiska našej obce veľmi dôležitý a vznikajú aj podnikateľské subjekty, ktoré sa vlastne venujú tomuto cestovnému ruchu. Je veľmi dôležitá spolupráca obce s týmito podnikateľskými subjektami. Spolupracujeme pri organizovaní rôznych podujatí celoročne, aby vlastne návštevníci sa cítili u nás príjemne a aby sme im mali čo ponúknuť. Ďalej v rámci rozvoja obce je určite potrebné veľa vecí vybudovať, urobiť. V roku 2013 bola obec úspešná pri získaní finančných prostriedkov v rámci operačného programu cezhraničnej spolupráce Slovenskej a Českej republiky. Boli medzi nami, naša láska je zviazaná s reťazami, s reťazami. Zreťazenci, ešte moje očka pozrú za mladenci. Narodila som sa v Čičmanoch, aj tu sme do školy chodili, aj teda som sa vydala v Čičmanoch, aj som celý život tu. Spievam od malička, lebo u nás bol taký zvyk v Čičmanoch, že keď sa dievčatko narodilo, že mu dali hrkalku do tej perinky, aby pekne spievalo, a ihlu mu zapichli do perinky, že aby pekne vyšívalo. A chlapec, keď sa narodil, tak ho chytili perinku proti dverám alebo oknu a že svetom, chlapček, svetom, lebo tú rodinu neuživíš. Považské múzeum vlastní v Čičmanoch dva objekty ľudovej architektúry, kde je navštevníkovi predstavené bývanie, zamestnanie, ľudový odev a ľudové umenie. Poschodový Pavlačový Radenov dom bol rekonštruovaný v roku 1966 a sú v ňom nainštalované expozície zo života a práce čičmianského ľudu a z rodinného zvykoslovia. Múzeum zakúpilo v roku 1986 zrubový dom spoločne žijúcich rodín Štefana Gregora a Petra Pupáka a zabezpečilo jeho pamiatkovú obnovu. Následne aj muzeálne využitie. Expozícia ľudového obydlia predstavuje bývanie tzv. Veľkorodiny v 20. rokoch 20. storočia. Už hotové, uschnuté, takto sa to uriasi, ale chcem vám to ukázať, že takto sa to pomaličky robí. A prstami to, nohtami takto griasíme. To je riasenie na mokro, takto sa to potúče. Zakrie sa ze suchú handričku, keď sa to dokončí, takto. A nechá sa to na slniečku uschnúť. A potom to vypadá takto.